Chcem vám pogratulovať mene banky Slovenskej sporiteľne na túto izbu, že ste ju vyhrali a dúfam, že sa tu bude dobre bývať a sa vám tu bude aj dobre študovať zároveň. Ja skôr mi sa teším, ďakujem pekne. Bola som v banke a tam mi povedali o tejto súťaži, lebo ja som o nej dovtedy nejak nevedela a im povedali, že môžem vyplniť akože tú prihlášku a vhodiť to tam do žrebovania a tak potom vlastne takto som sa zapojila. Minulý týždeň mi volali ráno, tak som bola úplne strašne šťastná. No super, teším sa už, keď sa presťahujem, už tu budem mať všetky svoje veci a už sa tu budem zabývať. Táto izba je úplne prvým projektom podobného druhu Slovenskej sporiteľni. My sme sa snažili priniesť niečo nové, niečo užitočné pre študentov. A túto izbu sme neprisúdili vlastne na základe nejakej sympatie alebo to súťaž s našimi space účtami. A súťaž bola otvorená pre všetkých študentov a my sme radi v podstate, že súťaž sa zúčastnilo veľa študentov. Aktuálne dnes sme odozdali izbu výherkyni a nás teší, že môžeme i takto prispieť zneniu pobytu a tak dúfame, že to pomôže aj štúdiu.